starý hrad, čo na tom kopci stojí. Od polovice mája v dĺžke jedného mesiaca sa mohli žiaci v troch vekových kategóriách zapojiť do hradnej súťaže v troch odboroch – výtvarnom, literárnom a audiovizuálnom. Bolo prihlásených 89 prác, z ktorých najväčšiu časť až 71 tvorili výtvarné diela. Tie výtvarné práce nás neprekvapili, tých je štandardne dosť. Trošku nás prekvapil počet literárnych prác, tých bolo pomerne málo. A veľmi sme boli sklamaní z tej audiovizuálnej časti, kde naozaj bola iba jedna práca v kategórii prvý stupeň základnej školy a jedna práca v kategórii druhý stupeň základnej školy. A to tiež iba jedna pieseň a jedno vlastne videjko. Ocenených bolo 17 súťažiacich, ktorí získali hodnotné ceny. Okrem toho boli udelené aj špeciálne ceny. Jeden deň sokoliarom na hrade, jeden deň kastelánom hradu a jeden deň dvornou dámou či rytierom. Všetky kategórie mali jednu hlavnú podmienku a to bolo, že sa tá práca musela týkať nejakým spôsobom hradu Ľubovňa. Či už to bolo z dejín, či už to bolo výzorom inšpirované, alebo niečím, čo sa stalo v histórii na hrade, alebo to boli nejakými historickými postavami. Naozaj hocičo, čo sa týkalo hradu Ľubovňa, alebo aj svoju vlastnú predstavu o tom, aký by ten hrad možno mal byť. Osobitné ocenenia udelili kultúrne inštitúcie mesta za výtvarný odbor Márii Pirhalovej zo základnej školy Zavodov, za literárny odbor Júlii Platkovej z Plavnice a za audiovideo žiakom 8. ročníka z Mníška nad Popradom za dielo Hradná láska a to, či je náročné zorganizovať celý produkčný tím od hercov až po kameramana, sme zisťovali práve od nich. Bolo to ťažké zrealizovať? Ani nie, také v pohode. Nápad to bol náš spoločný, aj s pani učiteľkou sme nad tým rozmýšľali a ťažké to veľmi nebolo. A čo sa týka scenára, tak kto písal scenár? Či ste nemali žiadny? Žiadny. Tak to z hlavy, ako vám napadlo, tak ste hrali, áno? Áno, improvizovali sme. Plánujete aj do ďalšieho ročníka, teda na ďalší rok, niečo podobné skúsiť? No, chceli by sme. Osobitnú cenu porodcov udelili prvákom zo základnej školy Komenského v audiovizuálnom odbore za dielo Reklama na návštevu hradu. Výsledkom súťaže bude vydanie kalendára na rok 2018, ktorého obsahom budú víťazné práce. Súťaž s hradnou tématikou vyhlásilo občianske združenie Priatelia hradu Ľubovňa.